Kniha, ktorú držím v rukách, vyzerá na prvý pohľad ako aukčný katalóg. Je napísané Aukčný syn Strachan and Queen, New York, London, Toronto. Významné artefakty a osobní predmety ze zbírky Lenore Dulenové a Harolda Morrise, knihy, oblečení, šperky a tak ďalej. Sobota 14. února 2009 v New York. Tu je jeden z tých vlastných artefaktov. Vnútri, keď sa pozrieme, sú tu väčšinou fotografie a k ním sú popisky. Čiže na prvý pohľad aukčný katalóg. Keď v tom pozornejšie zalistujeme, zistíme, že sú to predmety obyčajnej dennej potreby, prípadne knižky, ako na tejto druhej strane. A keď čítame tie popisky a pozeráme tie obrázky, pochopíme, že vlastne ide o ľubostný príbeh, o román vzťahu dvoch ľudí, muža a ženy, ktorí sa navzájom obdarovávali tými predmetmi, alebo teda boli v ich majetku. A sú priložené aj e-maily, alebo nejaká korešpondencia, pohľadnice. On je fotograf, a takže je tam veľa publikácií o fotografovaní a takisto fotografie, ktoré urobil, sú veľmi dobré. Ona sa venuje písaniu o pečení a varení, takže je tam veľa kuchárskych kníh. A postupne, ako prechádzame tými položkami aukčného katalógu, na prvý pohľad aukčného katalógu, tak zisťujeme peripetie vzťahu týchto dvoch. Až teda ten vzťah, nejak oni sa zoznámia, prejdú nejakým svojim spoločnou časťou života a potom sa rozídu. A to, že prečo sa všetky tie predmety ocitnú v aukcii, sa tam nehovorí, ale je to výborný spôsob, ako hovoriť niečím iným. To znamená na prvý pohľad aukčný katalóg, ale v skutočnosti román o vzťahu dvoch ľudí.